Historický úspech dosiahli hráči MŠK BO Holíč. V doterajšej 10-ročnej existencii sa im podarilo vybojovať titul basketbalového majstra druhej ligy Západ. Rozhodli o tom dva finálové súboje, v ktorých Holíčania dokázali poraziť víťaza základnej časti celok BK Levickí Patrioti. V prvom dueli, z ktorého sú aj naše zábery, zdolali zverenci trénera Marenčíka na domácej palubovke svojho súpera 72-57. Vyhrať sa im podarilo aj v druhom zápase v Leviciach, kde po dramatickom súboji sa im v závere podarilo otočiť 18-bodovú stratu a zvíťaziť 67-64. Je to obrovský úspech, pretože po 10-ročnej hráčskej alebo súťažnej kariére sme skutočne prvýkrát sa stali majstrami západného Slovenska. Musíme poďakovať hlavne trénerovi a vedeniu celého basketbalového klubu, ktorí napomáhali a dopomohli vlastne k tomuto víťazstvu. Musím poďakovať prístupu chlapcov, ktorí chodili na tréningy a pripravovali sa na túto súťaž. O kvalite holíckeho tímu svedčí aj to, že v základnej časti prehral iba 3 zápasy a suverene si počínal aj v play-off, kde zvíťazil vo všetkých dueloch. Ten káder je skutočne už vyhraté mužstvo, ktoré má už svoje skúsenosti. Máme veľmi kvalitné obsadenie, máme tam aj hráča, ktorý bol v minulosti v reprezentácii. Máme tam zo pár chlapcov, ktorí hrali prvú ligu, aj extraligu. Takže tá kvalita vlastne ukázala a donesla svoje výsledky. Posilnili sme sa hráčmi, jedným, ktorý nám hosťoval z Trnavy, z prvoligového mužstva, a jeden chlapec, ktorý prišiel z Írska, vlastne sa vrátil, bol to náš odchovanec, a ktorý takisto dopomohol k tomuto víťazstvu. Postup do finále znamenal pre holícky tím aj účasť na prestížnom turnaji Final Four. Vo vzájomnom meraní síl najlepších 4 tímov západnej a východnej časti obsadil čerstvý majster druhej ligy Západ celkové 3. miesto. Prvý zápas bol semifinále s účastníkom východu, ktorý sa umiestnil na 2. mieste. To bolo mužstvo Košíc a zápas bol veľmi vyrovnaný a rozhodovali drobnosti. A nakoniec vyhralo to šťastnejšie mužstvo o 3 body. Prehra v tomto zápase nás posunula o umiestnenie o 3. miesto. Tu sme sa znovu stretli s mužstvom Levíc, takže sme si zopakovali finále basketbalové súťaže Západ. Prvá časť patrila družstvu z Levíc, ale po polčase sa naša hra zlepšila, aj ako v obrane, tak aj v útoku. A dotiahli sme tento zápas do úspešného konca a obsadili sme 3. miesto. Ziskom historického majstrovského titulu si holícky tím zabezpečil postup do vyššej súťaže a účasť v prvej basketbalovej lige. Basketbalová asociácia zvažuje nový systém zavedenia, či sa zlúči prvá liga s druhou ligou, pretože všetky mužstva absentujú s mladými hráčami, nemajú hráčov. Mnohé kluby zápasia s nedostatkom financií, takže ten systém sa dopracováva a bude sa ešte riešiť. Tímu Holíča patrí veľká pochvala najmä za výkon v záverečnej časti play-off. O skvelý úspech v podobe majstrovského titulu sa postaral hráčsky tím v zložení Rozboril, Snopko, Malčic, Došek, Bačík, Mihaliska, Hanúsek, Jaborník a hrajúci tréner Ľubomír Marenčík. Radi by sme poďakovali hlavne vedeniu mesta, ktoré nás finančne do značnej miery ako najväčší sponzor podporoval. Samozrejme ďalším sponzorom. A chceme poďakovať fanúšikom, ktorí nás veľmi podporovali, povzbudzovali. A možno povedať, že ako sme videli aj na druhých zápasoch, aj súperových zápasoch, tak naši fanúšikovia boli skutočne vynikajúci a tá podpora bola obrovská a toto nám aj naši súperi závideli. Hráčom nášho holíckeho tímu dodatočne poďakujme za skvelé výkony a reprezentáciu nášho mesta.
Veríme, že rovnako výborné budú ich výsledky v prípade ich účasti aj v nadchádzajúcom ročníku druhej najvyššej basketbalovej súťaže.